Takže DPS môžeme rozdeliť na jednostranné, dvojstranné a viacvrstvové. Dnes tie viacvrstvové sa vlastne, alebo tá elektronika už pokročila tak, že a bez viacvrstvových sa viac menej, keď chceme niečo profesionálne robiť, neobídeme, ale samozrejme aj dvojvrstvové sú zaujímavé, pretože znižujú náklady. Ak to viem urobiť na dvojvrstvové, je to dobré, lebo mi znižuje tie počiatočné náklady, kdy sa pracuje lepšie s dvojvrstvou ako s viacvrstvou. Pri viacvrstvovej je dôležité to rozloženie tých vrstiev. Zase buď mám software, ktorý mi to potom pomôže, napríklad Mentor Graphics, ktorý má tú analýzu a viete to presne zadefinovať, tie hrúbky vrstiev, hrúbky mediených vrstiev, poradie vrstiev, tak, aby sme dosiahli tú impedanciu 50 ohmov. No ja som vybral pre ukážku technológie výroby dosiek plošných, som vybral toho slovenského výrobcu SVP. Ja keď potrebujem, tak si dávam, nechcem im robiť reklamu, ale dávam si u nich robiť. Majú dobré dodacie doby, aj kvalita. Ale čo sa a prečo to uvádzam a ma to veľmi potešilo, tak je to, že majú spracovaný materiál pre plošný spoj. Teda ako sa vyrába doska plošného spoja s veľmi dobrým popisom a aj s nejakými krátkými videjkami za každým tým krokom. Čiže majú tam to rozdelené do 11 či 12 krokov a to už len tak veľmi rýchlo prebehneme pre krátkosť času, čiže je to na dlhšie, čiže si to viete prečítať, viete si to pozrieť a takže sú tu základné nejaké informácie, čo z toho návrhového systému, v ktorom pracujete, kreslíte dosku plošného spoja, čo oni potrebujú, aké dáta vedia spracovať. Čiže ja už som spomínal nejaký Gerber, ODB++, Excelon, čiže to sú formáty, ktoré teda pri výrobe dosiek plošných spojov musím vidieť dve zariadenia. Je to fotoploter, ktorý si môžete ukázať. Je to fotoploter, ktorý mi pomôže ten návrh preniesť na dosku plošného spoja cez filmový materiál. Aha. A mne to ide a v tomto to... Tak, už to ide. Už tamto sa... Dobre. Ja si to zastavím. Tak dnes sa používajú fotoplotre väčšinou laserové, rastrové. Na tom obrázku, ktorý nejde, a keď som to pustil to video, tak nejde. Vidím, že je zastavené, ale keď si na tú stránku prejdete plošný spoj SK a pôjdete na EDU, ako vzdelávanie, tak tam uvidíte, ako ten pracovník naťahuje ten film, ktorý zase má nejaké definované rozmery, musí mať definované parametre. To je, mal by byť odolný voči teplným zmenám a byť teda rozmerovo stály, pretože tá filmová predloha, ktorú z vášho návrhu z tých podkladov, ktoré vy im pošlete, oni vyrábajú, to je, za to sa platí a to je vlastne vaše, ako keby váš majetok, ale u nich je uložený v klimatizovanej miestnosti a keď chcete niekedy neskôr urobiť opakovanú výrobu, tak jednoducho oni zoberú tie originály, z toho si robia pracovné kopie a asi to nejde. Tak neviem, sa pozeráme vedľa na monitor a asi vám to nejde. Nevidíte to, čo vidím ja. No ale ak máte možnosť si dať www.plošný... už teraz počkajme. No, ide pomaly. Dobre, takže tu máme toho pracovníka s tou rukavicou, tu je toto zelené, to je ten film, je to bubon a vlastne nevidíme nejaký vozík, ktorý osvetľuje ten bubon a vám nafotí tú filmovú predlohu. Takže tu sú tie súbory, ktoré oni používajú. Za chvíľu sa vám to tam snáď prehodí. No ak nie, tak je to nejaké oneskorené. Čiže nebudeme to všetko si ukazovať. Ukázal som len ten prvý
Druhý, môžeme sa vrátiť naspäť na tú našu prezentáciu a tam si môžeme povedať v krátkosti len, aby ste videli. Čiže je to spracovanie dát, výroba filmových matríc, príprava výrobného panelu, čiže to oni z toho pripravujú, čiže výrobný panel to znamená, že násobia vám tie. Čiže vy keď chcete z jednej dosky urobiť 1000 kusov, tak sa to robí, ja neviem, majú nejaký požadovaný rozmer, teda maximálnu dosku, ktorú vedia urobiť a tomu to prispôsobujú. Čiže oni vám to môžu urobiť z 30 panelov, vám urobia tých 1000 kusov a podobne. Čiže to je strihanie, rezanie, príprava toho panelu. Ako prvé sa vrtajú otvory súradnicovými vrtačkami, na to je ten Excelon, súbor, ktorý vy musíte vygenerovať na spracovanie dát, je tým Gerber formát, alebo keď vygenerujete po DB++, ak to váš návrhový systém umožňuje, má takúto možnosť, tak sa vlastne nemusíte starať o nič. V tom ODB++ sú všetky informácie a ten výrobca si to z toho súboru vyberie to, čo potrebuje. No, nebudeme, tak prenesenie vodivého obrazu, na to sa používajú fotorezisty, čiže sa nalaminuje suchý fotorezist teplým válcom, naexponuje sa, vyvolá sa. To, čo ostalo odkryté, vlastne tá meď, ktorá má ostať, sa pocinuje, galvanické zosilnenie vodivného obrazca nanesením cínu. Ostatný fotorezist sa zmaže, teda odstráni a lepta sa meď tým, že ten cín tam vlastne ostáva. To, čo je zakryté tým cínom, ostáva. Používa sa alkalické leptanie, ktoré nie je také agresívne a keď sa to celé odlepta, tak potom sa vlastne odstráni tá cínová vrstva. Nanesie sa zelená maska, nespajkovateľná maska, natlačí sa popis a urobí sa povrchová úprava plošného spoja, tak ako sme hovorili, či to chcete mať bezolovnatý hál, olovnatý hál, zlato, môže byť ešte aj chemický cín a podobné. Potom sa mechanicky opracuje, čiže vám sa to nadrážkuje, máte veľký ten panel, veľký prírez, tak sa to nadrážkuje a vy to potom môžete jednoducho lámať u seba, alebo sa to nafrezuje na presné otvory, na presné rozmery, tak ako teda požadujete, ak treba urobiť nejaký výrezy do tej dosky, tak to sa frezuje. Majú to oni ešte urobené aj metalografické výbrus plošného spoja, to je ich interná záležitosť, kde sa dá pomocou mikroskopu pozrieť, že či všetky tie prekovenia majú také hodnoty, ako by mali mať, pretože vy pri definícii otvorov a prekovených otvorov vyučujete vlastne aký chcete mať priemer po prekovení, ale vrta sa vždy väčším vrtákom a potom sa to tým prekovením sa tá diera zmenší. No a že či sa dosiahli takých rozmerov, ako mali. Plus optický, elektrický test zase, buď je to opticky, myslím, že normálne v cene elektricky si musíte priplatiť. Čiže kde vám pretestujú dosku, tak, aby keď ju osadzujete, aby ste si boli istí, že naozaj doska je v poriadku a keď je nejaký problém, to bude niekde inde ako v doske plošného spoja. Tak k tomuto kroku technológie výroby dosky tzv. Mokrou cestou sme sa venovali veľmi málo, pretože je to veľmi pekne na tej stránke SQP uvedené a trošku sa povenujeme výroby DPS suchou cestou, ktorá je určená na také prototypy, funkčné vzorky. Keď si chcem niečo veľmi rýchlo otestovať, odskúšať a nechcem čakať na celý ten proces, čiže posielať dáta, štandardná doba výroby dosky plošných spojov je 7 pracovných dní alebo 5 pracovných dní väčšinou tých firiem. No a potrebujete odobrať nejaké minimálne množstvo. Je možnosť aj urobiť ešte nejakú ale zase musíte tam čakať 7 dní. Čiže nemusíte zobrať minimálne množstvo, ale vedia to priradiť k niečomu inému a vám urobiť 1, 2, 3 kusy, ale zase čas tam nejaký je. A ak to chcete mať veľmi rýchlo, tak vtedy vieme použiť frézy, frézovacie zariadenie, ktoré samozrejme používate
výstupy z návrhových systémov, čiže zase buď ODB++, GBR, Excelon, a vytvorí sa predpis pre to zariadenie, ktoré je schopné za pomoci špeciálnych nástrojov odstrániť prebytočnú meď. Čiže neleptá sa tá meď, ale odstraňuje sa gravírovaním alebo frézovaním. Jedným z takých zariadení, ktoré my máme na katedre, je od firmy LPKF. Zase LPKF má stránku LPKF. Kto by si chcel pozrieť lpkf.com, tak a my máme takéto zariadenie, ktoré má, tu naprezentujem nejaké jeho štandardné vlastnosti, hmotnosť 58, čiže je to 670 x 540 840 mm. Ale čo je zaujímavé, akú má presnosť, čiže tu už vidíte, že minimálny rozmer je 100 mikronov, čiže čo je 0,1 mm, a do značnej miery to záleží od nástroja, ktorý používate. Opakovateľnosť, aká je, má hlavu, ktorá sa točí, ten nástroj sa otáča až 60 000 otáčok za minútu. Rýchlosť otáčok je riadená softverovo podľa toho, čo idete robiť. Či vrtáte, či gravírujete a podobne. Ale čo je veľmi dôležité pre užívateľa a veľké pôdy, to znamená, že je automatická výmena nástrojov. Má až 15 pozícií, čiže 15 nástrojov viete súčasne zadefinovať tomu zariadeniu. A nastavovanie hĺbky, teda výšky toho nástroja a aj výmena je automatická, čo je veľmi zaujímavé, pretože vy, keď urobíte návrh, vygenerujete tie súbory, načítate tie súbory, ukážeme si, ako sa trošku len rozmiestnite to na tej doske, zadáte a prídete za pol hodiny a máte vyfrezovanú dosku plošného spoja, ktorú môžete už, samozrejme, bolo by treba ošetriť povrch nejakým nespajkovacím lákom, aby vám neoxidoval, ale viete to už hneď použiť. Čiže postupne sa z materiálu, z dosky plošného spoja odstraňuje medený materiál pomocou takýchto nástrojov, pričom tá najmenšia fréza je určená na priemery alebo na šírky izolačnej medzie 0,1 až 0,15 mm. Sú na podľa toho, akého tvar. Tá fréza pre 0,1 až 0,15 má tvar V, čiže tam je dôležitá aj hĺbka vniku do materiálu. Pomocou toho viem určiť šírku toho otvoru, ale potom sú frézy, ktorá je len napríklad to posledné, to modrou farbou 0,15 a tá je ako end mill, čiže odstraňuje materiál, čiže jedno ako hlboko vojdete do materiálu, môžete ísť aj hlbšie, ale vždy vám odstraní len ten materiál, aký má priemer, teda ten hrot. A tých priemerov je niekoľko. Čiže mám tu od 0,15 až po 0,4. Čiže podľa toho, ako máte výbavu tých nástrojov, také rôzne viete robiť tie izolačné medzery, alebo tak viete urobiť presný ten návrh. Čiže pre každý nástroj sa podľa potreby nastavuje tá hĺbka vniku. On automaticky sa nastavuje tá výška, no a nastavujú sa tiež tie rýchlosti, čiže rýchlosť, ako sa točí ten nástroj. Predtým, ako ja spustím to frézovanie, potrebujem túto dosku teda tie dáta načítať do špeciálneho zasa softveru, ktorý je súčasťou toho zariadenia a zadefinovať, koľko to je vrstvový. V podstate, či tu mám jednovrstvovú alebo dvojvrstvovú, môžem aj viacvrstvovú urobiť dosku s tým, že tá viacvrstvová sa bude skladať z niekoľkých dvojvrstvových dosah. Ako najdôležitejší krok je vyšpecifikovanie nástrojov, čiže z môjho návrhu mi vyjde, že on potrebuje také a také nástroje, napríklad univerzálny cutter, mikro, kontor, router a tak ďalej, vrtaky s takýmto priemerom. Ja musím tieto nástroje zabezpečiť do zásobníka a nadefinovať ten zásobník. Ak používam nejaké štandardne, tak v podstate vždy ich tam môže mať v tom zásobníku umiestniť. Čiže tu vidíte na tej obrázke vpravo dole, na tom obrázku vpravo dole ten
zásobník s tými nástrojmi a hore sa pohybuje hlava, ktorá si vyberá ten správny zásobník. Software vám aj kontroluje opracovanosť alebo použiteľnosť toho nástroja, že on má nadefinované, že ako dlho môžete, pretože dochádza k opotrebovaniu toho nástroja a po určitej dobe by ste mali ten nástroj teda vymeniť alebo urobiť nové nejaké nastavenie, ťahovanie toho nástroja. Tak ak mám tu načítané teda tie dáta, tak potrebujem to rozmiestniť, teda umiestniť tú dosku, kde sa mi to bude frézovať, čiže to si môžem vybrať z tej celkovej plochy. Tu navidím zásobník, máte aj farebne označené, aké nástroje sú tam použité. No a musím zadefinovať pracovnú plochu bežne ako u iných zariadení, čiže zadefinujem pracovnú plochu, poviem, kde sa to má frézovať a on vlastne už potom začne vyberať z tých zásobníkov a pracuje. V dispozícii je kamera, ktorá slúži na zameranie a vlastne na polohovanie, keď robím viacvrstvovú dosku, čiže dvojstranu, aby som presne vedel polovať, ale samozrejme vám tá kamera slúži aj na to, aby ste si vedeli skontrolovať, či sú správne nastavené parametre, či tá hĺbka vniku je správna, že budete merať buď izolačnú medzeru, aká má byť šírka, alebo veľkosť nejakej plošky, ktorú vám automaticky už vyhodnotí a na základe toho viete upraviť parametre toho zariadenia. Tak máme tu takéto na záver tejto prezentácie len veľmi jednoduché videá, kde zdá sa, že sa nič nedieje, ale dochádza k automatickej výmene nástroja. Ja by som to takto zastavil a tu na táto lišta, ktorá je vpredu, neviem, či to je vidno už teraz, tak má určitý sklon a ten sklon mi vlastne definuje výšku, teda hĺbku toho vniku, čiže tá hlava za chvíľu príde nad tú lištu, spustí ten vrták na tej správnej pozícii, ktorá je predefinovaná napríklad pre hĺbku vniku 0,2 mm. Teraz zobral vrták, príde nad tú lištu, uvoľní ten vrták, ten nástroj, ktorý by mal, ktorý klesne na tú lištu, potom ono zíde dole, celá tá hlava uchytí, vo vnútri tam vrták zoberie a už má predefinovanú tú hĺbku. A už potom pracuje na tom frézovaní. Čiže aby sme to videli, ako to frézuje, tak v reálnom čase veľmi jednoducho, krásne ako keby kreslil ako tie perové plotre, vykreslí vám tam obrázok, ten software spočíta tie obrysy podľa vášho návrhu, vytvorí súvislé plochy a prebytočnú meď, ktorú tam nepotrebujete, tak odstráni. Vlastne za takú polhodinu máte hotovú dosku, aj s navrtanými dierami, aj so všetkým, čo treba, čiže môžete to hneď začať osadzovať. My to používame na ukážku pre študentov a pre naše nejaké diplomové práce, keď veľmi rýchlo potrebujeme, aj pre výskum, keď rýchlo potrebujeme urobiť nejakú dosku a potrebujete jeden kus, chcete niečo otestovať, tak veľmi efektne to pracuje. Hlavne nemusí pritom nikto stáť, skončí a máte hotovú dosku. Potom si tu ukážeme ešte ďalšiu ukážku, ktorá nám ukáže, ako to odstraní, teda vie oddeliť, odfrezovať prebytočné, alebo vyfrezovať ten tvar toho dosky plošného spoja. To je, toto máme aj so zvukom. Zvuk stiahneme, aby to zbytočne. Môžete si všimnúť, že ten materiál, ktorý sa tu vlastne odstraňuje, že on nikde na tej doske nie je. On vlastne to kolové okolie vlastne tam vytvára priestor, kde sa musíte mať teda pripojený vysávač a odsáva všetky ten zbytok toho dosky plošného spoja, kde tu vidno takéto maličké biele kúsky, tak on to všetko odsáva do vysávača. Čiže nie je to zaprašenie, nemáte tam žiadne tie, ako sa to povie, tie otrepy, a všetko je to
krásne odstranené, krásne to vysá. Vidno tu na ešte hore takýto nejaký držiak a ten sa dá použiť na spajkovaciu pastu. Čiže ak sa k tomu zariadeniu pripojí kompresor, ktorý vám vygeneruje tlak, tak nasadíte tam kartuš so spajkovacou pastou a potom on vám vie už aj nadávkovať spajkovaciu pastu a vy už len osadíte súčiastky do nadávkovanej pasty. No tak tu je ešte, aj tu je spajkovacia pasta, áno, tak snáď uvidíme niečo. Tak mám a už dávkuje spajkovaciu pastu, do ktorej potom ukladám súčiastky. Zase podľa z tých dát. A ak použijem ODB++ formát, tak všetko je v tom formáte, on si už len, teda vy to musíte nastaviť, ale on si potom, sú tie informácie už k dispozícii. Čiže nemusíte robiť Gerber súbor špeciálne pre šablónu, pre spajkovaciu pastu, on si z toho vie urobiť tie dáta.